Vítajte v novom roku 2021, no a v rámci astrokurzu sa vrátime naspäť na začiatok a prejdeme si všetky témy ešte raz podrobnejšie. Dneska to konkrétne bude nebeská mechanika z pohľadu energií. Energia je tajomná substancia, ktorá môže nadobúdať rôzny foriem, avšak má tú vlastnosť, že jej celkové množstvo sa zachováva. Pekne to popisuje Richard Feynman. Nie je to popis mechanizmu ani ničoho konkrétneho. Je to len podivuhodná skutočnosť, že keď spočítame nejakú veličinu, potom pozorujeme, ako príroda predzváza svoje kúsky, nakoniec urobíme výpočet znovu a dostaneme to isté číslo. Niečo ako strelec na čiernom poli, ktorý po určitom počte krokov, ktoré detailne nepoznáme, sa stále nachádza na čiernom poli. To je zákon tejto hry. Foriem energie je veľa. Napríklad elektrická energia, ktorá sa vyrába v elektrárniach a pomocou káblov sa dostáva do domácnosti a pomocou ktorej si nabíjate doma mobil. My sa však budeme zaoberať energiami, ktoré súvisia s gravitačným vplyvom, konkrétne teda kinetickou a potenciálnou energiou. Kinetická energia predmetu hovorí o tom, ako veľmi to zabolí, keď do nás narazí. Vyrátame ju ako 1/2 mv na druhu, kde m je hmotnosť a v je rýchlosť. Samozrejme, pohybujeme sa v bežnej newtonovskej mechanike, teda toto platí pre objekty, ktoré sa hýbu oveľa pomalšie ako svetlo. To nám stačí pre autá, lietadlá, planéty či hviezdy, ale na častice a fotóny nie. Ako to urobiť, si ukážeme neskôr. Vráťme sa však k bežnej kinetickej energii. Je zrejmé, že ak zatlačíme silou na teleso, urýchlíme ho a tým mu zvýšime kinetickú energiu. Táto energia však nevznikla len tak z čista jasna. Na začiatku som vravel, že sa zachováva celkové množstvo energie. To znamená, že energiu nejde vyrobiť, len transformovať. V tomto prípade sa teda premenila nejaká chemická energia uložená v našich svaloch na kinetickú energiu telesa a nejaké to teplo. Možno však nesúhlasíte a vravíte si, že predsa v elektrárniach sa energia vyrába. No, toto je len zaužívané slovné spojenie, v skutočnosti stále len transformujeme a konkrétne teraz pre nás neužitočnú energiu z jadra uránu alebo z vody alebo z čoho iného na užitočnú elektrickú energiu. Aplikujme teraz naše poznatky na planéty. Podobne ako keď naše svaly urýchľujú teleso, aj vo vesmíre musí pôsobiť nejaká sila, aby urýchľovala planéty. Touto silou je gravitácia, ktorú si môžeme predstaviť ako sval vesmíru. Teda ak urýchli nejakú planétu a zvýšie kinetickú energiu, musí túto energiu vybrať zo svojho vnútra, keďže energiu nejde vyrobiť. Táto energia vybratá z vnútra gravitácie sa nazýva potenciálna energia a je záporná. Rátame ju vzhľadom na iné objekty, teda to nie je naša vlastnosť, na rozdiel od kinetickej energie. Závisí na hmotnosti oboch telies a ich vzájomnej vzdialenosti. Konkrétny vzorec je minus g krát súčin hmotnosti objektov deleno r ich vzdialenosť. Veľké g je gravitačná konštanta, ktorú sme už predtým použili vo vzorci na gravitačnú silu. Ak by sme mali v našom modeli viacej objektov a chceli by sme zrátať potenciálnu energiu celého systému, musíme rátať všetky vzájomné potenciálne energie a následne ich sčítať. Ako som už párkrát vravel, najdôležitejšia vlastnosť energie je, že sa zachováva. To v našom prípade znamená, že súčet potenciálnej a kinetickej energie bude konštantný, teda platí následovný vzorec. Súčet EK plus EP sa nazýva celková mechanická energia a často sa značí E, čisto bez indexu. Ak má nejaká sústava objektov celkovú energiu napríklad 50, tak to znamená, že bude 50 vždy, aj keď sa hodnoty EK a EP môžu hýbať hore dolu. Predstavme si teraz, že máme vo vesmíre iba dva objekty. Slnko a nejakú kométu. Na začiatku sa kométa nehýbe, teda jej kinetická energia je 0 a nachádza sa v Oortovom oblaku vzdialená 50 000 astronomických jednotiek od Slnka. Veľmi ďaleko. Hmotnosť kométy je, dajme tomu, 100 miliard tón a hmotnosť Slnka je 2×10⁻³ kg. Vďaka tomu vieme zrátať vzájomnú potenciálnu energiu, ktorá bude približne minus 2×10⁻¹ džaulov. No a keďže sa kométa nehýbe, je kinetická energia 0, tak celková mechanická energia E bude rovnako minus 2×10⁻¹ džaulov. Teraz sa posunieme ďalej v čase. Kométa opustí Oortov oblak a začne sa približovať ku Slnku.
Povedzme, že nás zaujíma, ako rýchlo sa bude pohybovať, ak bude vo vzdialenosti jednej astronomickej jednotky od Slnka, teda v takej vzdialenosti, ako obieha Zem. Ak by sme to chceli zrátať pomocou gravitačnej sily FG, bolo by to komplikované. Prístup cez energie je oveľa jednoduchší. Vďaka tomu, že sa zachováva celková mechanická energia E, tak vlastne v stave, keď kometa bude vzdialená jednu astronomickú jednotku od Slnka, bude mať túto energiu rovnakú, ako keď bola vo vzdialenosti 50 000 jednotiek od Slnka v ortovom oblaku. Preto bude platiť na silný vzťah, ak si teda rozpíšeme celkovú energiu ako súčet kinetickej a potenciálnej energie. V tomto vzťahu je veľké M hmotnosť Slnka, malé M hmotnosť kométy, R ich aktuálna vzdialenosť, teda jedna astronomická jednotka, a V rýchlosť, ktorú chceme zrátať. Vieme si ju teda vyjadriť a dorátať, že to bude približne 42 km za sekundu. Nevieme síce nič o dráhe kométy, to, že ako prišla z ortovho oblaku ku Slnku, ale vieme naisto povedať, že ak bude vo vzdialenosti jednej astronomickej jednotky od Slnka, tak bude mať rýchlosť 42 km za sekundu. No a takto by sme vedeli túto rýchlosť zrátať v ľubovoľnej vzdialenosti od Slnka, ak teda poznáme, aká je celková mechanická energia kométy, na čo nám stačí tá úvodná podmienka, že vo vzdialenosti 50 000 astronomických jednotiek sa kométa nehýbe. No a energie sa dajú takisto využiť, ak chceme zistiť, akú rýchlosť potrebujeme vyvinúť, aby sme unikli gravitačnému pôsobeniu, napríklad ak chceme vyletieť raketou zo Zeme preč. No ale na to sa pozrieme až na budúce.